Dobre, nech poviem všetkým. Všetci sú ozbrojení, majú helmy, vesty, všetko. Čo myslím, že asi zoberiem vestu, mi dáva si na seba vestu, vydrž sekundu. Helmu a tak. Zbrania. Majú undercovery. Dobre, pánovia, povieme si plán. Pouky a Sebík pôjdu Vyzerám jak debil, ale to pôjdu nie je. vykradnúť koleno. Zeberú si Simona ako rukojmího. Áno, ja už to zvyriadam. Odlákame tým časť pánvov. Druhá skupina, čo budem vodičom ja a Vex. Každý bude mať jedného strelca u seba. Budeme na tých krásnych Red Hot, jedno na Red Hotku, jedno na klasiku. Pôjdeme vlastne, zistíme, ktoré auto je Šaugy a budeme ho sledovať. Dohodne sa tým na vysielačku sa oznámi miesto, kam Šaugy ho nalákame alebo navedieme, takže mu održeme cestu. Tam budú čakať ostreľovači. Ja si berem ostreľovačov do auta. Ostreľovači pôjdu zvlášť na aute a sundajú zvyšok. Ja pôjdem s nimi, no. Tak by som povedal, že neviem, či ten klan je dobrý nápad, lebo nám potom zoberú polovicu týmu. Ale ako do klana by som dal 2 alebo 3. Nemám veľké straty. Dvaja, okej. Akože to nás idete obetovať, či čo? Áno. No tak, ale pomôžete. Nie obetovať. Prosíš vám. Vás obetovať. Vy budete úplne safe tým pádom. Vy budete mimo tej akcii a tak. No. Mimo tej akcie. A to čo pomôže, keď budeme vykladať klano? Že tam Dostanete menej. Počúvajte, mne hrozí jailce, takže... To hrozí asi Všetko všetko. to dá zabijem. Dobre, pánovia, teraz vás poprosím o chvíľu tichu, postavím sa na stôl, jak veľký človek. Pánovia, ozbrojenci, ostreľovači všetci. Poprosím vás tí, ktorí si teraz už neveria, alebo nechcú skončiť v base, aby teraz sa zobrali a opustili toto miesto, aby teraz povedali. Pretože všetkým, čo sme tu, hrozí, že... Tak nie. Ne, poďte sem, prečo? Ne. Poďte sem. Prete sa. Dajte mi 30 sekúnd, idem. Aj jak navieru na nich zbraň. Hej! Vrať sa. Poprosím... Pánovia, vylepšenie plánu. Môžem poprosiť Poukyho, nech si vypíše... Počkajte. Axel, Pouky, počkaj. vypíš si prosím Nech dá. toto tiket na bomb RP. Na čo? Trávy na Nie, tebe drbe? Trávy na kada. Pičo, ale kabu. Klidně můžete, já mám OCčkové, já mám jako skin, kde můžu mít RPGčko na zádech. A ja idem to dať. Tak ahojte. Ja to Kámo, nejdeš, nemôžeš, kámo, bloky Nemôžeš, kámo. Prečo nemôžem? Lebo si spísal súhlas asi jak otrok, takže pakuj sa. Ja či som spísal súhlas. Dostaneš finančnú odmenu na ruku. Dostaneš finančnú odmenu. Dobre, snajper, Komu poďte za mnou, reálne, keby si poďte. dostal 10 000 len tak na ruku, tak... Axel, zober Tak sa ale ja s to Vexom a chcem, tak mi choďte. to pošlite. Poďte sem. Ja ti to potom pošlem. Axel, zober sa s Vexom a choďte po Simona, on tam už čaká. On je v gunchope. Choďte po ňo. Tak vozit zbraň. Kubík, choď, Kubík. Nie, Armi, ostan tu. Nie, Armi, poď sem. Pána Maria, čo si bránu neviete otvoriť? Vám daj. Kámo, počkaj, choď s oným. počúvaj, prečo Choď s Alexom. odstrieľovači nejdu poslední? Prečo Ja sa odstrieľovači chcem, posledný? Ja si idem po nové auto, lebo nebudem chodiť tamto. Odstrieľovači Čo nejdu Alex? posledný, hej? Koho? Čo? Na chat, no, je. Poď sem, Oni Axel. gambia všetci na stanici. Niekedy oni sa vybavujú. Ináč počúvaj, hneď ak uvidíte Šalvyho, hovorte a hneď na ňo. Všetci sa spakujú a idú na ňo. Jestli běží medla, mám nějaké koříšky lepší zbraně, jako MSR a toto. LKčku třeba. Ja si nejakú. Nebo klání nechám. Ja niekde mám cať. Asi Kubíka zober, nevidia Kubík s tebou. Yes, poď, tu nás nevidia vo vnútri. No, Vystup. ty by se udělal změnit barva. No to nevá shadow, to nejde tomu. Mám Jak vozit zbraň. Akačko najlepšie. Jo to jo. Akačko, kažu akačko, okej. Ty si bereš jeho. Všetci máte unmarket zbrane, takže nemáte na tie evidečné číslo. Je to zajištěné. Keď je nám ich Vex distributoval.
Dobre, Je tu Bullhorn policajný. kde je hen ten, kto ide so mnou? To tam Šimon. Ja to nie je policajný. Kto ide s tebou? Ja idem s tebou, ja som tu prišiel s tebou. Ktorý ide so mnou? Pozor, aha, to je on, dobre. Je on. To je si Berte ho. To je Ale ja idem s kým, ja som tu došiel s Axelom, on odišiel. Nemáš ísť s druhým. Vy máte ísť to kvéno si porobiť. Niekto má ísť so mnou, so strelcom. My sa Zavies ma do zákonu ma zavies. Zavezieme ho, to robíme ho. Kámo, prečo my neodstreľovači nejdeme proste tak, kde reálne... Druhá strana. Druhá strana. Tak, kde sa proste schovať. Nech nás Nemáme nenájde. ešte miesto. Nazdar. Čau, počúvaj, odliezem ťa na klanu, budeš tam s dvoma, budete sa to snažiť zadržovať čo najviac. Potrebujem nájsť audio. Ja mu dám David, ty vole, mám to Dobre. Ničo. Dunes, Ser na to. Prosím, Ona nechaj sa byť dobre dobre. sa. No, pracuje sa tam. A ty dostal na pichu místo tady, jako kam jsem byl skovat. Kubík, to si ty? Tu na, v tomto. Dobre, nech Chod za Axelom, odprekuj si auto a chod za Axelom. To bych chtěl něco jiného. To je úplně na piču. Odvez nás odstreľovaču, vola kde. To jo, ale... Poďme sa do tých vozov a poďme sa s vysielačkou, však toto už má. Eriko, potřebuji. Ale niektorí nemajú vysielačku. Tak a si to zařídí tú vysiačku prvú, ale je to také těžký. Preto si dám. Tak to, čo nebudú mať vysielačku, tak budú tak kde s Axelom alebo s tým, čo majú vysielačku. Dobre, nech idú odstreľovači vola kde. Takže Erik Poprosím ide. všetkých tohto vrstu, čo sú Kámo, veď. do všetkých Tak, zdech. tým Breno, Polák. Počkaj, veď kúpim zelený mobil. Veď rop, už to kradú, mora. Kúkni, aký pekný zelený mobil mám. To kradú. Kúkni, aký zelený mobil. A skúsiš byť snitch, tak ti náhodí. Vidíš? Ne, nevidím. Nie, najskôr ho dostaneme na čo najďalej od konec. Ja, vyznal. A držte Banky, prostřel to někdo skôr. A už ty co, ty debil? A počkej, to kradú všetko. A tak, ti vyjednávat nebo... Poprosím polky a poďte do iného lesa. Tak ten nech ide s nami, ten Švajda. Do štyrky poďme. Klena je ready. Ne, mi se zase položilo. Kokot, tam Hej, oni každý jezdí ve svých autech, ty benga. Polky, Jo, proč jezdí báva? poďte, neboj sa. Axel, proč jezdí báva? Kde je kurva DJ? Aha, to je dobrý. Tým Bravo budeme sa zrediavať v industriálnom centre prechod. Poprosím ma niekto vizuálny komentár na rôznych alebo vie prísť na lokáciu. Negatívne budem sledovať starú diaľnicu. Prosím vás, dajte vysielačku aj pánu v Koenu, nech sa s nami vedia dorozumieť. Dobre, s kým som vlastne tu? Jak sa voláš? Don't know. Jak ti mám vedieť? Big 21. Stačí kubek. Oficiálky, príkladne sú tam všetci jezdci. Rozumel. Pripraviť akciu, pripraviť prikleno presné mierky. Keď sa budú pripravení, dajú signál a dorazia tam tým
Vodiči iba zastavia, vodiči nevystupujú, strelci vystúpia a sú a prosím, spojte sa takto skoro na čo začneme, keď začne strieľať. Ja som spojený s kolanom. Rozumel. Poprosím teda tým pripraviť. Týmko je to práve tie 3 a nebylo sa zajali spácky. Tým Bravo, nachádzam sa na politickej stanici, kontrolu toho kolena. Lomeno mi volá Axelovič. Volá Pozorňujem, sú Axelovič. to lodi, čapnite ich. Odišujú odtiaľto. Vedeli to, čapnite ich. Tým, ktorý... Víš, koľko ich je pri nemocnici? Tam je 6 aut. 5 ceny. Zlými však nám rozkropili auto. Axel bol oznamovaný, že je Sú nám. dostatočné v stanici. Môžeme tam tým Bravo na ceste. Nie, už to majú preduknuté vyhľadať. Vedia ten plán. Čakajú to. Niekto sničol. Niekto sničol. Tak prikázaj kto sní. Bravo za budovou. Sme vysadili kolem na kopci po pravej strane stanice. Masla 909. Rozumel. Taký nápad, jeden tým presunúť k zadnému vchodu. Snajperom hovorím, že hoci kto dobíte stanice, ale tak strieľajte. Snajpri ku zadnému vchodu, ale pre istotu, keby náhodou vychádzali cez zadný vchod, snajpri začnú strieľať, budú sa za tým brániť a sú toho prenásledné. Tak nám dajte, prosím ťa, pokyn, kedy máme výstrel do vzduchu, alebo nedaj Bože na knihe. Rozumel, v prípade, že ich tu neuvidíme a vychádzajú zadnou branu, pálte bez rozkazu. Prosím, ešte raz, zopakuj hlásenie, prosím, ako to sú. V prípade, že budú utekať cez zadnú branu alebo vychádzať, tak pálte bez toto, bez upozornenia alebo bez výsmenia. Normálne sú dať. Rozumiem, ale máme taký problém, že na zadnú branu nemáme vizuál. Zmente pozíciu. Opakujem hlásenie, že nevidíme vizuál na zadnú bránu, iba na predok. A nikde inde sa nedá dostať. Tu na najhoršie miesto na svete, aké to mohlo tu na biči, budú tie policajné stanice. Tým Bravo upozorňujem, jedno autobus je pripravené na odchod. Však určení. Teoreticky by mohol byli Rozumel, tak máme tu skvelé mixingy a takéto veci, užívajte. Toto mieli bol, že nie? Combat Walk, On zomrel, či nie? nie, dal Combat Walk. Tým S, aby sme mohli dohovoriť skrátko, ako je sniper. Tak to mieli bol.
Rozumiem, ale Ošavky není vôbec na serveri. To je skôr horší prípad. Tyko. To fakt nekom do ľudov. Tak to vyfotujeme, tak to spravíme tak, že ja vidím všetkých, takže mohlo by sa dostať. Ak uvidíš hociakého policajta, výstek strieľaj. Negatívne zamietam. Nebuď sa tam. Vnútri za bránou nestrieľajte, je to pasív. No akurát teraz momentálne dobre, oni vychádzajú na hliadky. No tak když se schovávají na pasivu, tak to pak Negatívne. tady kempy. Tým bravo prenasleduje tých štátnych, druhý tým poprosím technických, čo sú za nami. Tady by. Zastavíš mě? Najprv poďte naspäť. Tým bravo, Počkaj, oni sú vedľa. poprosím o istotu snajpera, nachádzam sa za mostom. Super. Axel, alebo jaká tým Alfa, tak prosím vás, poďte naspäť, skúste prejsť znova tak, jak ste odchádzali. Pred to zase prejdete, vedel by som vystreliť po Meskáčovi. Nemůžeme si jet po ty vydány, já jsem, já můžeme si čekovat, já mám jenom čas, pokud by jsou velký. Negatívne, nachádza sa priamo za mnou, blokuje mi odchod, je pripravený po mne vyrazí, nevystupuje z vozidla, typujem, že volal posily, snajpri, presunte sa bližšie, nachádzame sa na za prehradou. Upozorňujem trestníkov, schovajte sa, okamžite zmiznite odtiaľ, idú k vám. Dneska se stahuje zpátky na profesora. Negatívne jednoducho, vedia nás, vedia. Všetky týmy poprosím právnych najprv. Rozumiem, Tak, Bengal. čo sa nepraví. Ešte dozadu. Dozadu, bengálska spolka. Potrebujeme tam všetkých Ale vidieť. zveríš tak to. Bacharovaj si hýle, jo. Rozumiem, otačam to aj tomuto. Teď hned doleva. Tam je niekto vlil do vesta. Ja mám také na sebe s tým. Hezko jako mi. Amo, on sa postavil len sám tie kopy. Tak to nechcú ísť. Idem na te zájem o brambory gabulky. Dobrý deň, som musel. Nie. Opakujte cesty, idete pridelníci. Ale robte. Ale prídite po nás. Rozumiem, si fixním trošku auto do servisu v Brodne, volajte sa, stretneme. Asi podzemný garáže v Júna, treba to ten čas poprosím vystúpiť na sekundu. No to nebude. Som předal respal. Hajšo. Pokiaľ sa cíka. To je kúkt. Prišli sme o dvoch stupňov, a toto vlastne. Dostali kopec, ale to je vec,
garáži. Také cekačka, ako bylo to drama. Měli bychom trošku jako být víc ofenzivní, ale jakož trošku. Však naplánujeme to teraz na veľkú klopku. Jako když bychom byli v Americe a vysolili by je, tak to asi nikdo řešit nebude. Ale na Slovensku dostanou takový suspend a ještě si půjdou se mnou do plátku za to. Axel, kde jste? Máte auto pro 4? Plánovia Ale- v podzemných garážach. Ale Axel, jestli chceš, já mám vytažený. Dohodneme to, upozorňujem, natáčam, takže bude z toho veľké videjko, poprosím, nerobte počerný. Můžu vytáhnout to pro 4. Ide vám tam meska okolo garáži, mám pocit. Idú do garáže, budem ich boxovať. Poďte. Musím ich východ poslal 218 parku. Rozumiem, tu dole ich boxneme, ideme za nimi, po nich. One, Sebik, že vraj máme cekačku. Pani potom nemám. Sice neviem začal, ale že vraj máme. Že sme si mohli vybrať, že keď sme boli výtka, už sme si mohli vybrať. Či od ceka, alebo sa od ceka. Ja, sorry Axel. Kaj ste, chlapíci? Rozumiem, ja už stiahujem. Kaj si, Sebik? Mám novú novinku, takže ty Kaj ste? by na stanice všetci sa mám chcel nastať a kempiť. Takže najlepšie bolo, že by som Netropíme asi veľmi agresívne. Musíme mať takticky, musíme ich stiahnuť do mesta. Kde najmenej pasívov? Frank. Vlastne niekto vlastne nerobil sa. Doufám si tam. Jako, ale oni nebudou respondovat na tu vykrátčku. Teď neviem, ako to je cieľ, alebo veľký neviem. On niekto musí Teoreticky oni by to mohli prísť a vlastne namývať. o to ide, tu není pasív, nikde není toto, niečo to nemôžeme robiť. V momente, čo sa budú fidať. Dobre, presunte sa tam, budeme vedať, ale musí park otvoriť jednému. Nechci to udělat s fintu. Zaparkujeme auta u bunkru a budeme se rozmístit kolem. Au? Tak, a sme tu. Poďte postav 701. Já jsem zemřel. Já tam dojedu. Negatívne, pokračujte od 700 jednotky k 700, OK. Axel. Máme jedného príslušníka policajného zboru postreleného na rovno za pozasera. Kaj ste? Takže Baráku.